V pondelok 4. septembra školákom skončil dvojmesačný prázdninový oddych a začali im nové povinnosti. V holíckych základných školách privítali spolu 1018 žiakov. V obidvoch stredných odborných školách sa bude vzdelávať 922 študentov. Svoje brány otvorili v 1. septembrový pondelok aj základná umelecká škola, centrum voľného času i materská škola. Na otvorenie školského roka v Holíči zavítal už tradične primátor Zdenko Čambal, sprevádzaný svojim zástupcom Rastislavom Caletkom a predstaviteľmi odboru školstva. V základnej škole na Bernolákovej ulici spolu s riaditeľkou Renátou Studeničovou poprial zvlášť 80. prváčikom veľa radosti z nového učenia. Aby ten prvý ročník spolu s vašimi pani učiteľkami ste perfektne preplávali a vašim pani učiteľkám a celému pedagogickému zboru na čele s pani riaditeľkou želám veľa trpezlivosti, pevné nervy. No a som presvedčený, že pri tých imatrikuláciách, keď sa o mesiac, o 6 týždňov stretneme, že sa čosi naučíte a nielen nám, ale hlavne svojim rodičom a starým rodičom ukážete, že ste naozaj dobrí žiaci a že tých 9 rokov pred vami bude úplná hračka. Rovnaké želanie odovzdal primátor spolu s riaditeľom Romanom Švecom aj žiakom základnej školy na Školskej ulici, ktorú bude v tomto školskom roku navštevovať 36 prvákov. Predstavitelia mesta zavítali tiež na obidve stredné odborné školy na námestí svätého Martina i Jozefa Čabelku. Spolu s ich riaditeľmi Ľudmilou Mičovou a Jozefom Pavlíkom primátor v mene mesta i zriaďovateľského Trnavského samosprávneho kraja zaželal 202 prvákom a ich pedagógom úspešný školský rok. Želám empatiu, entuziasmus, trpezlivosť a chuť do roboty na vy mladí, aby ste vnímali tých svojich kantorov ako svojich druhých rodičov. Na slávnostné otvorenie nového školského roka zavítali predstavitelia mesta aj medzi žiakov a pedagógov špeciálnej základnej školy. Primátor sa v príhovore pripojil k slovám riaditeľky Moniky Majerskej a všetkým 88 žiakom a zvlášť 9 prvákom poprial, aby sa im v škole páčilo, s radosťou do nej chodili a radi sa učili. Pedagógom a rodičom zaželal veľa trpezlivosti pri vzdelávaní či výchove školákov.